Nachádzame sa v Kubrici, kúsok pod chatou Trubárka a do ponuky nám pribudla táto zaujímavá murovaná chata, ktorá je využiteľná pre rekreáciu, ale má aj potenciál celoročného bývania. Takže poďme sa na to pozrieť. Na prízemí s rozlohou 45 m2 sa nachádza predsien, kuchyňa a 2 izby. Rovnakú výmeru má aj podkrovie s dreveným stropom. K tomu 2 pivničky dostupné zvonku a máme spolu cez 100 m2 úžitkovej plochy. Na pozemku o rozlohe 444 m2 nájdete vlastnú šachtu s obecným vodovodom. Vodu do chaty bude treba dotiahnuť. Momentálne v nej iba elektrina. Kúrenie je vyriešené 2 pieckami s vývodom do komína. K možnosti celoročného bývania budete teda potrebovať vybudovať už iba žumpu. Nádherná lokalita iba pár kilometrov od Trenčína. Rozloha chaty, ale aj poloha pozemku vzhľadom k ostatným chatám robia toto miesto naozaj očarujúcim. Čaká už len na niekoho, kto ho nádherne zveladí. Ak ste to práve vy, neváhajte mi zavolať.